Počas slovenského štátu prvého môj starý otec zažil taký príbeh. On e, ukrýval viacerých e, teda, občanov židovského pôvodu, v čase už keď boli prenasledovaní. No a, e, v tom čase to bolo tak, že ten, kto ukrýval židovského občana, tak bol vlastne vnímaný ako, že protizákonne jedna je proti štátu. Bol štát, ktorý vlastne eh, organizoval pre nasledovanie. A boli to hlinkové gardy, čiže gardisti, ktorí chodili po domoch a teraz eh, hľadali, že či sa tam niekto neskrýva. Títo gardisti prišli aj k nám do Žehne, teda k starému otcovi, to je taká malá dedinka. A dvaja sa tam eh, ukrývali. V obrovskej drevenej šope e, na sene. A teraz tam sa udialo to, že prišli tí gardisti, vošli do tej šopy. Tam bol normálne, že hlavor s vodou, uterák, mydlo v strede, rebrík pristavený na to miesto, kde oni v sene sen, sa skrývali títo dvaja e, ľudia, ktorí hľadali. A oni tam vošli, a úplne ako keby boli oslepení, nič nezbadali, odišli. Tak starý otec, keď oni odišli, tak si klakol tam na stred dvora a ďakoval Bohu, že oslepil týchto, akože, týchto zloduchov. Takže s mojou rodinou a s mojimi vlastne starým otcom sa spája tento príbeh. A preto mi vlastne vždy táto téma prenasledovania niekoho pre rasu alebo pre nejaký iný dôvod, tak ako sa to dialo za slovenského štátu a to, čo sa dialo vlastne ako holokaust, proste kvôli ideológii nacizmu, tak si myslím, že to je niečo, čo si ľudstvo musí navždy zapamätať, lebo kde si v sebe máme toho démona a ten démon sa mi zdá, že vo svete sa prebudza takým spôsobom že je v niečom na nerozoznanie podobný Putinová vojna proti skazenému liberálnemu západu, ktorá proste si týmto, touto svojou vášňou dokáže akože ospravedlniť už statisíce pozabíjaných civilných deť, proste vyvezených detí. A dnes na Slovensku máme premiéra, ktorý, ktorému je práve takýto spôsob ovládnutia moci, smerovania k diktatúre vlastný. No proste žijeme vo svete, kde sa naozaj môže stať, že to, čo sa stalo počas druhej svetovej vojny, sa novým spôsobom zopakuje. Voči nejakému etniku, voči nejakej skupine, alebo voči tej vágnej skupine označovanej za liberálnu, progresívnu, aj hey, proti ktorej sa dnes vedie boj nesmieme zabudnúť, lebo práve tým pamätaním si uchovávame svoju ľudkosť.